Python sa stal jedným z najpopulárnejších programovacích jazykov na svete a existuje niekoľko dôvodov, prečo si získal takú obrovskú popularitu. Prvým dôvodom je jeho jednoduchosť. Python je známy svojou ľahkou syntaxou, ktorá je veľmi podobná prirodzenému ľudskému jazyku. To znamená, že sa ľahko naučí a číta, čo ho robí ideálnym jazykom pre začiatočníkov. Python sa snaží minimalizovať používanie zátvoriek, špeciálnych znakov, čo robí kód vizuálne čistejším a menej zložitým. Na nasledujúcej ukážke môžeme vidieť jednoduchý kód vypísanie Hello World. Hore môžeme vidieť, ako by sme to uskutočnili v jazyku Java, dole vľavo v jazyku C a dole vpravo v jazyku Python. Môžete sami posúdiť, že jazyk Python je oproti ostatným omnoho jednoduchší, stručnejší a vieme ho jednoducho pochopiť, lebo sa podobá ľudskej reči. Vidíme príkaz print, čo je vypísať a následne, čo chceme vypísať. Nepoužíva žiadne prebytočné časti kódu. Ďalším dôležitým faktorom je rozmanitosť. Python sa používa v rôznych odvetviach a aplikáciách. Od vývoja softvéru a webu cez testing, vedecké výpočty, analýzu dát, až po projekty využívajúce umelú inteligenciu alebo automatizáciu. Jeho univerzálnosť a flexibilita robia z Pythonu vynikajúci nástroj pre rôzne projekty a oblasti. Ďalšou výhodou je, že jazyk je interpretovaný, čo znamená, že nemusíme kompilovať kód predtým, než ho spustíme. Tento aspekt zjednodušuje vývoj a testovanie kódu, pretože môžeme okamžite vidieť výsledky svojich zmien bez zbytočného čakania. Python taktiež poskytuje veľké množstvo štandardných knižníc a modulov, ktoré uľahčujú riešenia bežných úloh. To znamená, že mnoho vecí, ktoré by museli inak vytvárať od základov, už boli vyriešené za vás, čo vie veľmi dobre ušetriť čas a úsilie. Tu môžeme vidieť na tomto príklade, keď chceme napríklad vypočítať priemer a medián z ľubovoľných zadaných čísel. Python nám zjednodušuje prácu, namiesto toho, aby sme museli hľadať, ako sa počítajú tieto operácie, importujeme si knižnicu Statistics a vyberieme si, akú operáciu chceme so zadanými číslami vykonať. Keď začínate s Pythonom, je dôležité mať pevný základ a zdroje, ktoré vám pomôžu pri učení. Odporúčam sa zamerať na pochopenie princípov, nemusíte sa snažiť vždy naučiť jazyk naspamäť. Sústreďte sa skôr na pochopenie základných princípov programovania, ako sú napríklad podmienky, cykly, funkcie, dátové štruktúry. Keď pochopíte tieto princípy, budete schopní programovať v akomkoľvek programovacom jazyku. Odporúčam skúšať nejaké praktické problémy a cvičenia namiesto pasívneho pozerania kurzov. Existuje mnoho online platform a zdrojov, ktoré poskytujú cvičenia rôznej obťažnosti. Skúste riešiť tieto úlohy samostatne a potom porovnajte svoje riešenia s riešeniami ostatných. Keď sa stretávate s novými konceptami alebo programovacími príkladmi, neváhajte analyzovať existujúci kód a experimentovať s ním. Skúste napríklad zmeniť hodnoty, pridávať či mazať časti kódu a pozorovať, ako sa mení jeho správanie. Internet je plný užitočných zdrojov, tutoriálov, videí a diskusných fór, kde môžete získať pomoc a pochopiť nové koncepty. Nebojte sa vyhľadávať odpovede na svoje otázky a diskutovať s ostatnými programátormi. Keby ste takých v okolí nemali, skúste prekonzultovať váš problém a úvahy s chatom GPT. Ten s vami vždy rád pokecá. Jedným z najlepších spôsobov, ako sa naučiť programovať, je pracovať na reálnych projektoch. Keď si pozriete základy, skúste vytvoriť jednoduché aplikácie, webovú stránku alebo skripty, časti kódu, ktoré riešia skutočné problémy alebo zaujímavé úlohy. Tieto projekty vám umožnia aplikovať svoje znalosti a získať praktické skúsenosti, ktoré sú neoceniteľné pri zdokonalovaní sa v programovaní. Keď začínate s Pythonom, je dôležité mať pevný základ a zdroje, ktoré vám pomôžu pri učení. Jedným z takýchto zdrojov je napríklad stránka V3 Schools, ktorá poskytuje veľké množstvo informácií a tutoriálov na Python a aj mnohé ďalšie programovacie jazyky. Táto stránka je prehľadná a ponúka zrozumiteľné príklady, čo je pre začiatočníkov veľmi dôležité. Poskytuje aj veľké množstvo materiálov a nástrojov, ktoré umožňujú užívateľom experimentovať, testovať, zdokonalovať svoje znalosti Pythonu.
B3 Schools poskytuje množstvo interaktívnych príkladov kódu, ktoré umožňujú užívateľom vidieť, ako funguje kód v reálnom čase. Tieto príklady sú interaktívne a používateľ môže upravovať kód a sledovať, ako sa mení jeho výstup. Tak sa poďme na to pozrieť. Vyberieme si tému, ako sa chceme naučiť zmenu vľavo. Napríklad vyberieme si for cyklus. Vidíme tu stručne vysvetlenie a použitý príkaz alebo časť kódu v praxi. Tento kód si môžeme otvoriť, dáme try it yourself, otvoríme si kód a tu vidíme zápis tohto kódu. Môžeme si to spustiť a tu vidíme výsledok kódu. Kód môžeme editovať, čiže dopisovať si vlastný kód, meniť rôzne hodnoty a spúšťať si to a vidieť, ako sa nám mení výsledok. Čiže môžeme experimentovať s kódom. Vrátime sa naspäť na hlavnú stránku. A teda tu si môžeme pozrieť rôzne príklady, teóriu k tomu a na konci každej časti, čiže keď zoskrolujeme úplne dole, čiže vidíme tu rôzne príklady a keď zídeme úplne dole, na konci každej témy nájdeme kvíz, kde si môžeme otestovať, či sme pochopili danému konceptu, zopakujeme si danú syntax. Začínajúcim programátorom by som určite odporúčila Google Colab ako skvelú platformu na učenie sa Pythonu. Čo je na ňom také úžasné je predovšetkým jeho jednoduchá prístupnosť. Google Colab funguje priamo vo webovom prehliadači, takže nemusíte nič inštalovať, stačí vám len pripojenie na internet a môžete hneď písať kód. To znamená, že môžete začať experimentovať s Pythonom bez toho, aby ste strácali čas inštaláciou softvéru. To je obzvlášť užitočné, pretože inštalácia a nastavenie vývojového prostredia môže byť pre niektorých nováčikov zložitá, zavádzajúca a častokrát to ľudia práve tam vzdajú. Čiže do prehliadača si zadáme Google Colab alebo Google Collaboratory a môžeme začať. Dostaneme sa na túto stránku a môžeme vytvoriť nový notebook alebo nový projekt. Čiže ja sa už prekliknem do svojho projektu. Keď si otvoríte ten váš nový notebook, uvidíte tento prvý riadok. To je priestor, kde môžete začať písať svoj kód. Čiže funguje to štruktúrovanie po týchto bunkách. Môžete si vytvoriť viacero týchto buniek a napríklad do každej bunky si riešiť nejakú úlohu. Čiže môžete si tie úlohy oddeliť a riešiť osobitne, alebo jednu úlohu si viete rozdeliť do viacerých buniek. Potom sú tu takéto textové bunky, kde si môžete písať napríklad poznámky k vášmu kódu, keď chcete niečo nezabudnúť alebo si poznamenať nejaké vaše zistenie z daného kódu. Čiže tu som si pre vás pripravila nejaký jednoduchý kód. Jasné, že si nevieme prejsť všetko, keďže Python má množstvo konceptov a je to na dlhodobejšie učenie, ale povieme si možno nejakých pár princípov, aj si ukážeme teda, ako funguje Google Colab a programovanie v Pythone. Čiže možno jeden z najdôležitejších prvotných konceptov sú premenné. Premenné uchovávajú nejakú hodnotu, ktorú im pridelíme, keďže častokrát pri programovaní nepracujeme stále s nejakou konkrétnou hodnotou, hlavne keď tú hodnotu potrebujeme použiť viackrát v danom kóde. Čiže vytvoríme si premenu. Premena sa píše v Pythone najčastejšie malými písmenami a keď sa skladá premena z viacerých slov, tak sú tie slova oddelené podtržníkom. Čiže musí to byť v jednom celku tá premena. Oddelená podtržníkom. Ak sa skladá z viacerých slov, môže sa skladať aj iba z jedného slova. Čiže odteraz sa v premenej prvé číslo nachádza hodnota 5, v premenej druhé číslo hodnota 3. Tieto hodnoty môžeme meniť
a takýmto spôsobom experimentovať s našim kódom a porovnávať si nejaké výsledky. Tu vidíme nejakú základnú podmienku, na ktorej vám chcem ukázať, ako fungujú odsadenia v Pythone, čo je veľmi dôležitý princíp. Čiže tieto odsadenia môžete vidieť, že kód je štrukturovaný, že není všetko napísané práve v nejakom na jednej strane, ale máme nejaké odsadenia. Tieto odsadenia ukazujú to, aký kód prislúcha k akému kódu. Čiže vysvetlíme si to. Tu máme teda podmienku. Tu zase vidíme, že Python je veľmi podobný nášmu ľudskej reči, teda angličtine, čiže vieme si to veľmi intuitívne preložiť tento kód. Čiže if vieme, že znamená ak, čiže ak prvé číslo je menšie ako druhé číslo, tak vypíšeme prvé číslo menšie ako druhé. Ale teda, aby sme vedeli, že toto má vypísať práve vtedy, ak táto podmienka platí, čiže vzťahuje sa to na túto podmienku, musíme naznačiť Pythonu, že to patrí k tomu tým, že dáme toto odsadenie. V tomto prípade sú to dva medzerníky, ale v rôznych programoch sa to líši, čiže ideálny spôsob je, že si to teda zarovnáme a stlačíme tabulátor a vtedy to dá správny počet medzerníkov, správne odsadenie. Dobre, čiže ak sa vykoná prvá podmienka, vypíše sa táto veta. Čiže zase vidíme print znamená vypísať, čiže vieme to preložiť a intuitívne pochopiť teda, čo sa deje v kóde. Teda, ak sa naplní, vypíše sa toto, zase vidíme anglické slovíčko else, čiže inak, čiže ak sa nestane toto, tak sa stane a zase vidíme odsadenie, čiže if a else sú na rovnakej úrovni, lebo toto je ak, tak potom to spolu súvisí a zase túto vetu chceme vypísať, ak teda nastane táto druhá možnosť, čiže zase to dáme dovnútra a napíšeme teda, čo chceme vypísať. Spúšťame si to týmto tlačítkom play, čiže stlačíme si to a hneď tu nám vyjde výsledok kódu. Čiže hneď ako niečo napíšeme, vieme si to vyskúšať a hneď vidíme výsledok bez akýchkoľvek problémov. Teda skúsime si, čo by sa stalo, kebyže to odsadenie nedáme. Spustíme si kód a vidíme, že vyhodí error. Errorov sa nikdy netreba zľaknúť, treba ich rozumne s porozumením čítať. Čiže tu hneď máme šípku, vlastne máme to aj počiarknuté, teda čo nám už nezbehlo, keď sme spustili kód a šípkou naznačíme teda, že kde sa nachádza chyba. Chyba sa nachádza na riadku 5. Tu vidíme presne, čo je problém a tu je opísaný daný problém. Čiže indentation error, čiže error s odsadením. Čiže očakáva odsadenie za podmienkou if. Takže vieme si ten error interpretovať a opraviť našu chybu. Opravíme si to, spustíme a kód nám zase funguje. Čiže môžete vidieť, že je to veľmi jednoduché na používanie, kód, ktorý sa naučíte, ktorý si niekde pozriete alebo vám ukážu v nejakom tutoriáli, môžete si tu napísať a ďalej s ním experimentovať, aby ste si boli istí, že chápete danému konceptu, ktorý ste sa naučili a takto je najideálnejšie naučiť sa programovať v danom jazyku, že si nejaké príklady pozriete a potom hneď si tie riešenia implementujete, jemne pozmeníte a uvidíte teda, či presne to, čo ste očakávali, že sa stane, sa aj stalo. Vždy je dôležité pamätať si, že začiatky môžu byť náročné a často sa cítime stratení, ale nevzdávajte sa. Učenie sa nových vecí, najmä programovanie, je cesta plná víziev a objavovania a je prirodzený cítiť sa často zneistený, ale stojí to za to.
Každý úspešný programátor začal od nuly a musel prekonať svoje vlastné pochybnosti a veľa prekážok. Je dôležité si uvedomiť, že cesta k ovládnutiu programovania je postupná, veľmi postupná a vyžaduje si trpezlivosť a veľkú dávku odhodlania. Keď prekonáte svoje počiatočné obavy, otvorí sa pred vami veľa možností a príležitostí. Nezabúdajte, že vždy máte zdroje, komunitu, ktorá vám môže pomôcť a podporiť vás vo vašom učebnom procese a hlavne nezabúdajte využívať ChatGPT, ktorý vám vždy veľmi rád pomôže. Držím vám palce.